Pri navrhovaní interiéru terminálu letiska Milana Rastislava Štefánika sme sa zamerali na dva hlavné ciele, a to je vytvorenie identity letiska a zníženie stresu cestujúcich. Čo sa týka identity, tak dobrý terminál sa musí líšiť od univerzálnych typov letísk, ktoré sú na mnohých miestach sveta rovnaké. Na základe zadania sme prišli s témou Milana Rastislava Štefánika a symbolov lietania jeho éry, ktoré vlastne budú evokovať lietadlo, model jeho lietadla Caproni vo veľkosti 1:1 a potom plachtové konštrukcie, ktoré sa objavujú po celom terminále a majú nejakú referenciu k materiálom, ktoré boli použité na jeho lietadle. Taktiež sa to objavuje nejakým spôsobom na fasáde obchodov, ktoré nejak referencujú rebrovú skladbu krídel jeho lietadla. Zníženie stresu, takže jednak orientáciou, takže dobrá orientácia, ako všetci vedia, zníži stres cestujúcich a existuje na dvoch leveloch. Intuitívna, navrhli sme veľa architektonických akcentov, aby sa cestujúci vedel veľmi rýchlo v terminále zorientovať, a navrhli sme veľmi účelný informačný systém, pri ktorom sme mysleli aj na slabozrakých. Skrátenie čakania je veľmi dôležité a ono sa dá do istej miery pokryť technológiou, ale dôležité je pocitové skrátenie čakania, lebo dvojhodinové čakanie môže pocitovo trvať iba hodinu, ak je v príjemnom prostredí. Preto sme vytvorili prostredie, v ktorom sú teplé farby, materiály, dostatok kvalitného sedenia, zelene a taktiež je tam hlavne čo robiť na tom terminále. Sú tam obchody, ktoré sú vybavené monitormi, aby cestujúci nestresoval, vie, kedy mu letí lietadlo. Máme tam detský kútik, internetové konzoly, možnosť pripojenia sa s laptopom a práce, taktiež dobíjanie mobilov, VIP salónik, reštaurácie, kaviarne. My sme veľmi spokojní za letisko Bratislava s interiérovým riešením nového terminálu. Sú v podstate splnené naše predstavy o tom, ako by interiér na letisku mal vyzerať a ako by mal byť prepojený na tak významnú osobnosť slovenských dejín, ako pán Milan Rastislav Štefánik bol a je. Tak z pohľadu stavbára ten interiér predáva aj tú stavbu, samozrejme, ale pre mňa je tam aj ten pohľad osobný, že ten interiér vytvára, tak jak ho poznám, dôveru, vytvára prostredie, do ktorého sa v celku rád budem vracať, a možno keď si budem mať vybrať moje odletové miesto, tak práve toto rozhodne o tom, odkiaľ poletím. Dúfam, že nami navrhnutý interiér poskytne príjemný začiatok aj koniec cesty všetkým budúcim cestujúcim.